Výborne, tak chodíme. Tak nech sa páči, môžete si tu prečítať indikácie, kontraindikácie, na čo všetko to máte. Myslím si, že mi to pomôže, aby som sa cítil lepšie, psychicky a fyzicky. Zrelaxujem tu, budem svieži. Takže viac menej sa na to teším a nebojím sa na to. Hovorili mi ich kamaráti, že je dosť veľký mraz, tak dúfam, že tam nezamrznem a uvidíme, jak to zapôsobí na nás. Takže... Sú vlastne jeden kyslík, všetko je v poriadku, sme hotoví. Nech sa páči, poďte. Vyberme si dreváky, nasadíme čelenku, uši, dôležité je. Výborne. Nech sa páči. Rukavice. Tiež týmto kovovým, pekne si schodnú tu na nožu. Vieme, všetko máme, ideme na to. Pol minútky, dáme pokyn, kedy pôjdete ďalej. Nezostaneme iba pri ochoreniach pohybového aparátu. Vynikajúce výsledky sú i pri neurologických ochoreniach, ako napríklad sklerózis multiplex, Alzheimer alebo Parkinsonová choroba. Dýchame plitko, mierny nádych, výdych môže byť hlbší, nosom nádych, ústami výdych. Teraz otočíme smer opačne, výborne, máte minútu pred sebou. Pacient musí byť samozrejme vyšetrený predtým, musí byť zobratá anamnéza všetkých ochorení, ktoré pacient má. A pacienti, ktoré sú kontraindikovaní, teda hlavne pacienti s kardiovaskulárnymi ochoreniami, tým sa nedoporučuje aplikácia kryoterapie. A ostatní pacienti, tie rizika sú skutočne minimálne. Máte 30 sekúnd ešte. Vydržíme. Výborne. A pomaličky tu je schodík, áno? Pomaličky chytí sa toho madla, dreváčiky dole, rukavice, čelenky, masky dole. Prejdeme do kinézie. Čelenky, ale čekáme hore. Ideme sa rozprávať. Zrolujte si tie podkolí. Dobre? Dá sa povedať, nie je až taká novinka, pretože pozitívne účinky chladu poznali už starí Egypťania zhruba 2500 rokov pred narodením Krista a vo hojnej miere ho využívali hlavne na zastavenie krvácania a na zmenšenie opuchu. Nejaký stroj 10 stačí tu a 10 na iných. Ale ak chcete, tu je náročná sensika veľa. Mal som si pozor, aby som sa hlboko nenadýchol, keďže nás varovali, že iba treba plitko dýchať a nemal som žiadne problémy.